svojom charaktere a navrhujem, aby tento festival sa stal aj pokojným záujmom a verím, že vy svojím trestkom to podporíte. Želám všetkým účastníkom mnoho úspechu, predovšetkým skladačenom, textárom, spevákom, orkestru, chóru, poroče, aby objektívne hodnotila. A verím, že tento festival bude ešte širší, ako čo je naša pokrajina, že je von poplnil jeden prázdny priestor, keď ide o muziku, o hudbu pre deti na celom kultúrnom priestore Republiky Srbsko. Ešte raz mnoho úspechu a tento tretí slovenský festival je otvorený. Ďakujem. Ako sme vám pred rokom sľúbili, že sa znovu stretneme na tomto istom mieste, ten sľub si teraz i splňame, ibaže sme teraz vo väčšom počte ako minule. Je toto tretí poradie detský festival slovenských zábavných piesní pod názvom Letí pieseň letí. Tentokrát pieseň k vám priletí nielen z Kovačice, ale i z Kulpínu, Hložian, Pivnice, Nového Sadu, Boľoviec, Kysáču, Starej Pazovi, slovenských osád Vojvodiny, čím festival nadobudol celovojvodinský ráz. Týmto chceme povedať, že festival Letí pieseň letí dostal na význame i samým tým, že na festival prispeli texty, skladby a mladí speváci z mnohých slovenských osád. Je tu i Novosadská televízia a Kovačický rozhlas. Skôr festivaly zorganizovala hudobná mládež z Kovačice a tentokrát jej v tom pomáhal i organizačný výbor, čo je znakom, že sme kročili o stupníček viac a samým tým mienime, že nevyostala ani kvalita, ani kvantita. No to nám zostáva vidieť. Pred nami je festival, ktorý krášli 38 piesní, 29 interpreti, 24 skladatelia, teda dnes bude mať odborná porota plné ruky práce. No, nech poviem, že festival pozostáva z dvoch častí. Prvá, ktorá trvá do 18. hodiny a potom bude nasledovať malá prestávka pre oddych ako hudobníkov, tak i spevákov. Počas prestávky sa môžete pobaviť na Kovačickej záhradke a potom vás znovu povolávame do Sieni Domu kultúry, lebo o 20. hodine začneme s druhou časťou festivalu. A my sme festival začali s hlučkou Letí pieseň letí. Ľad prvá prekoná a oficiálne festival otvorí Marina Prkosavcová z Pivnice. Pretože je dnes Deň Matiek, 14. maj, pieseň, ktorú zaspieva, sa menuje Naše mamky. Skladateľkou piesne je Anka Stojnevová a textárkou Mária Masáriková.
roku zaspievala piesne Sníčky a Mesiačkovú uspávanku. Tentokrát bola na prechádzke, s kým to nám prezradí piesňou Melisanda Fúseková z Kovačice. Pieseň, ktorá zaznie, menuje sa Jarná prechádzka, skladateľom je Jaroslav Fúsek a textárom Juraj Tušiak. Slnko spadlo do trávy medzi žlté púpavy. Pozdravilo nové ráno, to je apríl, veru áno. Tretia poradia v prvej časti festivalu je pieseň Čo je apríl? Text piesne napísal Juraj Tušiak, skladateľkov je Alžbeta Hriešiková a Čo je apríl? To nám zaspieva Alexandra Čížiková. Yeah.
strach, že sú mali, ale im to dobre ide. Jar je ako píšťaľ vočka drobných rukách chlapčeka, preto sa za ňou každý s piesňou ponáhľa a uteká. Je to úvod do piesne Jarný zvuk, ktorej textárom je Jan Andel, skladateľkov je Rada Toliťová a mladá slešná interpretka je Jaroslava Kukučková z Boľoviec. Všetci viete, že jestvuje princ, princezna, kráľa, kráľovna, ale jestvuje i žabí kráľ. Vážne, vážne. Ak neveríte mne, ja si dokonca do pomoci povolám Suzy Barcovú. Teda Suzy odspieva práve pieseň Žabí kráľ. Textárom piesne je Juraj Tušiak, skladateľom Báči Brko Tomáš Barca. Kre, kre, nech sa páči, Suzy. Yeah.
Kre. Keď som bol taký malý ako títo naši mali interpreti, mnoho toho som nevedel, ale časom všetko prichádzalo na svoje miesto. Tak napríklad my by sme si mohli vypočuť šiestu porade pieseň pod názvom Nevedel som. Nevedel som, že je textárom Božidar Timotievič, ani že je Jaroslav Glozik skladateľom piesne, ale viem, že pieseň zaspieva Pavel Stanov. Teraz si na javisko povoláme jednu mladú dámu, Jarmilku Paluškovú. Text piesne Ivankina loď napísal Pavel Šafárik, skladateľom je Samuel Medveď. Znamená, Jarmilka Palušková z Kovačice je za kormidlom a my spolu s ňou zaplávajme Ivankinou loďou po vlnách hudby.
A z Kovačice ešte jedna speváčka, ide o Anku Suchánikovú. Text piesni, ktorú Anka zaspieva, napísala pani Anna Severíniová, skladateľom je Michal Suchánek, a teraz Anka Suchániková, a preto povedz. Povieme, že orchester, ktorý sprevádza našich nádejných spevákov, je na sledovnom zostave. Anička Petrášová, Ján Petráš, Želimír Bartoš, Martin Zlo, Ján Marko a Martin Strakúšek. Festival sleduje i odborná porota, ktorá je v zostave Ivan Babka, Ján Hrk, Jaroslav Litavský, Ondrej Kotváš a Martin Benka. A teraz nasleduje malá prestávka, lebo nasleduje malá, totiž najmenšia a najmladšia rytmická skupina Rozmarín, pôsobiaca pri hudobnej mládeže z Kovačice. Nacvičila ich Jarmila Bírešová a my si zatancujeme s nimi, nie?
oči ne lažu i ona je tu. Umoge reka umiva za dvoje, na moje je mesto stavio nju. Ja znam da ti negde daleko vraćaš se meni samo u snu. Sudbina daje ti neku drugu, reci mi Bože, zašto, zašto baš nju? Ja znam, ona je tu. Nekada srećan sa tobom sam bio, duboko u sebi tugu sam krio. Još tada sam znao da si moj san, moje prokletvo, moj sudnji dan. Noćas te tako divlje želim, sada bih umro za svoje sne. Povieme, že sponzori, ktorí hmotne pomohli festival Leti piesen Leti, sú nasledovní Padina Komerc, Agroplast, Poľnohospodár, Jednota, Citra, Bicyklo Express, Bazar, Kus, Medikament, Elvot, Budúcnosť, Radovan, Rossa, Obchod Vžája, Obchod Kovačičanka, Komisión Saška, Elan, Eltek, Srdiečko, účastná spoločnosť Nápredak, Ternopolis, Móda, Jan Zámečník, Jan Husárik, Koprom, Juraj Suchánek, Pelivan, DDO Nový Sad, Zuzana Jonášová a maliari Pavel Hajko, Alžbeta Čížiková, Zuzana Chalupová, Zuzana Vereska a Jan Glózik. Tak, my sme boli v Austrálii. Boli sme v Austrálii a teraz by sme mohli odísť na safári. Teda dlhá je cesta z Kovačice do Afriky. Opýtate sa, prečo práve do Afriky? Preto, lebo sa do Kovačice vrátila Anka Zlochová zo safári, nie? Touto príležitosťou nám chce dočariť piesňou iba čiastku toho, čo zažila. Textárom piesne Safári je Jan Šofranko, okolo skladby mu pomáhal Adam Torňoš, teda Anna Zlochová a Safári. Thank you.
To bolo v Kenii a pieseň za piesňou prišiel na rady môj priateľ Miroslav Gálo. On má veľkú voľu zaspievať pieseň o kolobežke. Jan Andel, textár piesne, Radmila Aleksiťová, skladateľka, interpret, zboľoviec Miroslav Gálo, pieseň Kolobežka. Tak, kocúr múro zos nazývam, na tak ďalej a tak bližšie. Iba, že sa časy menia, ani kocúry nie sú viacej ako čo skôr boli. Tak viac nie je kocúr múro, ale kocúr kiki. Tentokrát ide o textárku a skladateľku Aničku Veňarskú. Interpretka je Anča Pomaranča, prepáčte, Katarína Čížiková z Padiny, teda kocúr kiki. Táto pieseň, ktorá teraz nasleduje, je pre všetkých tých, ktorí budú mať narodeniny. Prečo?
Pretože práve nasleduje pieseň pod názvom Narodeniny textárky a skladateľky Kataríny Petrášovej. Interpretáciu má na starosti Olinka Glóziková z Kovačice. Nasledovný interpret je už skutočne nahnevaný. Práve som počul, ako hovorí, dosť to mám, chcem spievať, bodka, dvojbod a tri bodky. Vyjdeme mu v ústretí, lebo viete, že bude och, včera vybil troch. Teda textárom je Zdenko Pop, ktorý je zároveň skladateľom piesne a pieseň odspieva Janko Sládok zo Starej Pazovy, teda dosť to mám. Thank you.
si chlapci pre korčule mali dobrý ľad. Večer sa aj pozabudli domov ponáhľať, tak vám to býva na ľade. A že sa nekorčulujú iba chlapci, ale i mladé madam, dokazom jej Svetlana Harmádová z Kovačice. Pieseň, ktorú zaspieva, menuje sa Na ľade, textárom je Jovan Jovanovič Zmaj a skladateľom Na ľade bol Pavel Nemček. Psíka Vinča žltú bundu nosí. Keď k obedu sadnem k stolu a na neho pozriem dolu, predné lapky zloží. Na záver prvej časti festivalu letí pieseň Letí. Zostala nám pieseň pod názvom Dunčo. Textárom piesni je Michal Ďuga, skladateľom je Vladimír Kovač a interpretka z Hložian Mariana Stupavská.
teda vypočuli sme si prvú súťažiacu časť festivalu Letí pieseň, Letí 95. Nasleduje malá prestávka, počas ktorej sa budete môcť pobaviť na Kovačinskej záhradke a druhá časť súťažiaca samozrejme začína o 20. hodine. Teda ďakujeme na pozornosti a dovidenia znovu o 20. hodine. Ako sme vám pred rokom sľúbili, že sa znovu stretneme na tomto istom mieste, ten sľub si teraz i splňame, ibaže sme teraz vo väčšom počte ako minule. Je toto tretí poradie detský festival slovenských zábavných piesní pod názvom Letí pieseň, letí.
Tentokrát pieseň k vám priletí nielen z Kovačice, ale i z Kulpínu, Hložian, Pivnice, Nového Sadu, Boľoviec, Kysáču a Starej Pazovi. Slovenský osád Vojvodiny, čím festival nadobudol celovojvodinský ráz. Týmto chceme povedať, že festival Letí pieseň letí dostal na význame i samým tým, že na festival prispeli texty, skladby a mladí speváci z mnohých slovenských osád. K tomuto prispela slovenská redakcia televízie a rádio Nového Sadu, Kovačický rozhlas, zhromaždenie obce Kovačica, miestne spoločenstvo Kovačica, Matica Slovenska, Dom kultúry 3. október v Kovačici a Základná škola mladých pokolení v Kovačici. Skôr festivaly zorganizovala hudobná mládež z Kovačice a tentokrát jej v tom pomáhal i organizačný výbor, čo je znakom, že sme kročili o stupníček viac a samým tým mienime, že nevyostala ani kvalita, ale ani kvantita. No to nám zostáva vidieť. Pred nami je festival, ktorý krášli 38 piesní, 29 interpreti, 24 skladatelia. Teda dnes bude mať odborná porota plné ruky práce. Orchester, ktorý sprevádza našich nádejných spevákov, je na sledovnom zostave. Anička Petrášová. Jan Petráš. Želimír Bartoš. Jan Marko. Martin Zloch. A ešte jeden Martin Strakúšek. Festival sleduje i odborná porota, ktorá je v zostave Ivan Babka, Jan Hrb, Jaroslav Litovský a Ondrej Kotváš. Sponzori, ktorí hmotne pomohli festival Letí pieseň Letí 95 sú nasledovní: Padina Komerc, Agroplast, Poľnohospodár, Jednota, Citra, Bicycle Express, Bazár, Vkus, Medikament, Elvod, Budúcnosť, Radovan, Maliari, Pavel Hajko, Alžbeta Čížiková, Zuzana Chalupová, Zuzana Vereská, Ján Glózik, Zuzana Jonášová, pani Penelopa, Rosa, Obchod Džaja, Kovačičanka, Komisión Saška, Elán, Eltek, Srdiečko, Salón nábytku Nápredak, Ternopolis, Móda, Ján Zámečník, Ján Husárik, Koprom, Juraj Suchánek, DDO Nový Sad a Bell Electronic. A v tejto druhej časti, prvá, ktorú si vypočujeme, je pieseň o Pipi dlhej pančuche. Je to dievča s dlhými pančuchami, vrkvočikmi, nezbedné a neposedné. Niekto sa ju možno pamätá z televíznych seriálov, a kto nie, spozná ju cez pieseň Pipi dlhá pančucha, textárky a skladateľky Aničky Veňarskej. Pieseň zaznie v interpretácii Kataríny Čížikovej z Padiny.
celej čistiny zabronili jahody. Od pondelka do nedele boli tam len kvety biele. No dnes pozri Anička, všade sama jahodka. Na jahody pôjdeme po festivale a na jahody je názov piesne, ktorú zaspieva Miroslav Gálo z Boľoviec, text napísal Jan Andel, skladateľkovie Radmila Alexičová, teda dezert, jahody. Čo? Tretí poradie v druhej súťažiacej časti je jeden malý spevák Daniel Pop. Zo Starej Pázovi, textárom a skladateľom piesne Zázračný kvet je Zdenko Pop. O aký kvet ide, prezradí nám iba Daniel.
teda predsa to bol dueta. Kominár nenosí len rebrík a čiernu tvár, kominár nosí aj šťastie. To vedia všetci ľudia, hlavne tí, ktorí majú na kabáte gombíky. Keď nadinde kominár, chytro sa chytia za gombík a myslia na to, po čom túžia. Už asi viete, že ide o pieseň Kominár. Text patrí Kriste Bendovej, skladateľom je Pavel Nemček a interpretka Jana Suchaneková z Kovačice. My pokračujeme ďalej. Pekná kytica. Mal som jednu, ale mi bola málo. Poviem vám ja, ako sa to stalo. A stane sa tak, že povoláme Branislava Lipaja z Nového sadu, nech on zaspieva pieseň Mal som, textára skladateľa Pavla Urbana.
Tak, náš Romeo odspieval a všetci viete, že Mikuláš prináša dobrým deťom darčeky. Elenka Čorbová z Kysáču zaspíva pieseň práve o ňom, o Mikulášovi. Skladbu a text mal na starosti Ján Kulík. Tenisky, neviem, či aj ja hoďa, čo dostanem, alebo nie. Mamičke na meniny sa zvyčajne dávajú darčeky. Anka Suchaneková z Kovačice pre mamičkine meniny prichystala pieseň. Malý, ale darček zo srdca. Pritom jej ako skladateľ pomohol Michal Suchanek a text patrí Janovi Smrekovi.
že dnes, deň matiek, ešte jedna z piesní, ktorá hovorí o mame a láske voči nej. A najkrajšia na svete je názov piesne, ktorej textárom a skladateľom je Ján Kopčok, a táto pieseň zaznie v prednese Jaroslavy Koruniakovej z Kulpínu. Ešte jeden darček máme dám. A znovu je na rade jedna malá speváčka z Kovačice. Na text Juraja Tušiaka skladbu napísal Jaroslav Fúsek.
Prší, prší, leje sa, pretrhli sa nebesa. Aprílová je mesiac taký, počasie sa stále mení. Po daždi nasleduje slnce a pekná pestrofarebná dúha. A teraz? Teraz nasleduje Marina Mravíková z Kovačice s piesňou Aprílový dážď. Text a skladba Lídia Mravíková. Myšička kašičku v maľovanom várničku. Tomu dala na myštičku a nám Jarmilka Palušková zaspieva pieseň o nazlostenej myšuľke. Textárom piesne je Michal Ďuga, skladateľom je Samuel Medveď a interpretkou je Jarmilka Palušková z Kovačice. Išiel do školy, 1 na 1 bolo vždy 3, nie? A 1 krát 1 bolo vždy 2. Tak? Alebo nie? Tak. Samozrejme, že je tak. Teda tak hovorí jedna počtárka, veď počty vôbec nie sú ťažké.
A bližšie nás s Planou Počtárkou zoznámi malé dueto Jasna a Vesna Nádejové z pivnice. Textárkou je Mária Masaryková a skladateľkou piesne Planá Počtárka je Anka Stojnevová. Predsa je 1x1, 2. Nasledovná totiž 13. porade pieseň v druhej súťažiacej časti festivalu Letí pieseň Letí 95 je pieseň Chytačka, ktorá zaznie prednese Mariany Stupavskej z Hložian, Vladimír Kováč je skladateľom a Michal Ďuga textárom. Niekedy Chytačka bola hra detí a teraz hľa inšpiráciou pre peknú pieseň. Od rána na čo
A iba nech povieme, že Daniel Pop mal dnes pomoc, malú Anku Totovú, teda oni odspievali pieseň Zázračný kvet skladateľa Zdenka Popa. A všetci sme sa kúpali v jazierku, lebo v riečke, všetci bez rozdielu, veľkí a malí, v riečke sa kúpali. Ja navrhujem, aby sme sa občerstvili piesňou pod názvom Na potoku na riečke, ktorej text napísal Michal Babinka, skladateľkovie Alžbeta Hriešiková a pieseň zaspieva Jarmila Harmádová z Kovačice. Pieseň znie Jedna rúža, dve rúže, dve rúžičky červené. To je tá pieseň, ale Suzy má pieseň o troch rúžach. Suzana Barcová z Kovačice zaspieva pieseň, ktorej textárom je Juraj Tušiak, skladateľom Tomáš Barca a pieseň sa menuje Tri rúžičky. Thank you.
keby vrabček vedel plávať ako psík, bol by z neho celkom dobrý námorník. Ide o pieseň Čo by bolo, keby bolo. Mladá speváčka je Zdenka Juricová z Nového Sadu, skladateľkou sú pani Jarmila Juricová-Stupavská a textárom sú pán Juraj Dušiak. Keďže ja ako vidím a počujem jar, obľúbené ročné obdobie väčšine mladých spevákov, pokračujme v istom tóne. Teda keď máme Katarínu Petrášovú ako textárku a skladateľku a Olinku Glozikovú ako interpretku, výsledok je čo? Jarná pieseň. Hľadal v ďatelinke šťastie, hľadal som, hľadal vraj, ono tam rastie. Čo to náš netrpezlivý gentleman hľadal, zistíme v piesni, ktorú zaspieva Pavel Stano z Kovačice. Text napísala Anna Majerová a skladateľom je Jaroslav Glózy.
textárom je Ľubomír Feldek, skladateľkou Anka Zlochová. A kto máme pomáha? Asi Ivanka Omastová. Kvietok, ale bola aj palma, ako moja. My sa blížime pomaly ku koncu druhej súťažiacej časti festivalu Letí pieseň, letí 95. Náš následovný spevák je Ondrej Bartoš z Kovačice a zaspieva pieseň Malý sníček. Ako textári a skladatelia zjavujú sa v duete Jan Bartoš a Jan Kráľovský. Yeah.
Všetkým vám je dobre známa rozprávka o troch prasiatkách. Ale vieš, že ste nepočuli pieseň Tri dezerty. Nie. Tri krempity. Nie sú ani krempity, nie sú ani šampity. Aha, tri koláče, prepáčte. Text Jan Andel, skladateľka Rada Tovičová a pieseň je v interpretácii Jaroslavy Koruniakovej z Boľoviec. Čo ďalej? Jedna otázka. Čo, spievať ďalej? Pieseň? Môže? Ak pieseň, teda nech bude pieseň. A pieseň sa menuje Otázka. Pieseň napísal Jan Šofranko, skladateľom je Pavel Jonáš a interpretkou je Anka Zlochová. Viento.
posledná na festivale Letí pieseň Letí 95 v súťažiacej časti zaznie pieseň, ktorú zaspieva Daniel Dziokyť z Kovačice. Skladbu napísal dueto Adam Torňoš a Jan Šofranko. Textárom je Jan Šofranko a pieseň sa menuje Všetkým hviezdy spadnú. Si vypočuli všetky piesne v súťažiacej časti festivalu Letí pieseň Letí. Odborná porota odíde, aby zverejnila svoje výsledky a my máme jedno malé prekvapenie pre vás. A to malé prekvapenie je Miki Suchánek.
teda to bolo to malé prekvapenie, ale my máme ešte jedno prekvapenie pre vás. Vy ste si vypočuli súťažiacú časť festivalu Letí pieseň letí. A pokým sa naša odborná porota usiahla, aby zverejnila svoje výsledky, za ten čas vám ponúkame, aby ste si pozreli detskú módnu revue, ktorú pre vás prichystala súkromná krajčírska dielňa Bazar majiteľky Márii Svetlíkovej, a dielňa sa nachádza v ulici Štúrovej číslo 86 v Kovačici. Dnes večer si môžete pozrieť módne novinky z tejto krajčírskej dielne. Predstavia sa vám 15 mladí manikíni, ktorí nosia módnu kolekciu pre leto 95 z krajčírskej dielni Bazar. Najprv povolávame predsedu organizačného výboru, Pavla Severiniho. A potom to, čo ste čakali. Vážení prítomní, prečítam vám jeden telegram. U nemogućnosti da lično prisustujem tretjem festivalu slovačkih zabavnih pesama za decu, primite moje iskrene pozdrave i želje za daljim uspešnim radom. Margit Savi, savezni minister. A teraz. Odborná porota festivalu Letí pieseň Letí 95 v zostave Ivan Babka, Jan Hrk, Ondrej Kotváš a Jaroslav Litavský rozhodla, že tretie miesto na festivale Letí pieseň Letí pre interpretáciu si získala, získali si, a rovnocene. Elenka Čorbová z Kysáču pre interpretáciu Mikuláš.
a Janko Sládok zo Starej Pazovy pre interpretáciu piesne Dosť to mám. Čo sa týka skladieb, tretie miesto obsadila Lidia Mravíková z Kovačice za skladbu Aprílový dážď. Teraz si vypočujeme pieseň Aprílový dážď. Interpretáciu rovnocene si získali Katarína Čížiková z Padiny pre interpretáciu piesne Pipi dlhá pančucha. A Jarmila Palušková z Kovačice pre interpretáciu piesne Na zloste nám iš. A znovu sa vraciame na skladbu. Druhé miesto obsadila Anička Veniarská z Kovačice za skladbu Kocúr Kiki a zároveň si túto pieseň vypočujeme. Hey!
A teraz, porota obecenstva, totiž vy, vážené obecenstvo, rozhodli ste, že svoje hlasy dáte Melisande Fúsekovej pre pieseň Ešte jedna mama. Taktiež odborná porota rozhodla, že prvé miesto pre interpretáciu patrí Melisande Fúsekovej, tiež pre pieseň Ešte jedna mama. A čo sa týka skladieb, prvé miesto obsadil Jaroslav Fúsek z Kovačice za skladbu Ešte jedna mama. Nech povieme, že poslucháčom Kovačického rozhlasu sa najviac páčil prednes Melisande Fúsekovej, ktorá si získala 30 hlasov poslucháčov rozhlasu. Pre Melisandu odmenu Kovačického rozhlasu prichystala predajňa Apatex z Kovačice a darček si Melisanda bude môcť prebrať v samej predajni u dvoch vždy dobre naladených Anách. Teda vypočujeme si Melisandu Fúsekovú a pieseň festivalu Letí, pieseň Letí 95, Ešte jedna mama.
Teda si zaspívame ešte raz túto pieseň. Môže. Melisanda. Nie, čo ste tam? Teda vážení poslucháči a obecenstvo, týmto by sme zakončili ešte jeden festival, tretí poradie, Letí pieseň, letí. My sa znovu uvidíme o rok, možno vo väčšom počte. Poďakujeme sa všetkým sponzorom, hosťom, ktorí spríjemnili tento festival a mám nádej, že prídete o rok zas. Dobrú noc.